Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu, je tu so mňou Adam. Čauko. Dneska Adam vybral, čo si to vybral? Kamoško, ja som bol strašne zvedavý sa ísť pozrieť na Flower Market, kde predávajú všetky kvetiny. Tak. A to sa nachádza tuto pod mostom však? Hej, no. Je to taká jedna z chudobnejších častí, tak som zvedavý, čo nám to tu ponúkne. Že to je najväčší Flower Market v západnom Bengále, West Bengal. A ako nám povedal včerajší sprievodca, tak každý jeden deň tu upratujú, preto môžeme hádzať veci na zem. Ja som mal nejaký odpadok v ruke, že kde je tu kože, kde to mám hodiť, že hod to na zem, čo robíš? Ešte mi v podstate vynadal, že prečo to nehádzam na zem. Ja že prečo na zem? Že tu upratujú non-stop, že keď tu hodíš na zem, zajtra to bude poupratované. Takže vidíme, jak sa to upratuje. No? Dneska je ale nedeľa, tak možno mali voľno, vieš. Dneska že vraj je dovolenkový deň, že menej ľudí v uliciach, ale ideme sa pozrieť na Flower Market. Poďme na to, poďme. Budeme tam asi jediní bieli ľudia. A tuto je most cez rieku. Doteraz nevieme názov, ale asi to bude Ganga. No Adam, kde sú kvetiny? Kvetiny. Ideme touto ulicou? Poďme, dajte to stredom a potom sa vrátime. Kto je prvý? Teraz budeme mať všetku pozornosť, všetky oči na mne. Inak západný Bengál, to je, tá India je tiež rozdelená v podstate na veľa takých podčasti. Západný Bengál, to je pri hranici s Bangladéšom. Bengál, oni hovoria... Hello. Jazykom Bengáli, oni tu majú tiež niekoľko jazykov tej Ázii a v západnom Bengále sa hovoria bengalština. Neviem, či to je rovnaký jazyk ako Bangladéši, ale... Či sú vlastne takí indickí Bangladéšťania. Táto časť Indie. Smrdí to tu parádne inak. A iba chlapi sú tu, mám pocit. Nevidím žiadne ženy. A kde je Adam? Adam zmizol. Tento si na mňa kýchol, výborne. Aha, tu sa kupujú kvetiny. A taxikár povedal, že to je najväčší kvetinový obchod. Ale respektíve trh v celom západnom Bengále. Fúha. Mal by som si dávať pozor na vrecka, ako? Oni dosť fičia na tých kvetinách, keďže sú to veľmi náboženská krajina a potrebujú veľa kvetín stále na uctievanie a modlenie. Preto veľa obchodníkov sem chodí nakupovať tieto kvetiny zrejme. Pozri, koľko hmyzu na týchto bielých kvetinách. Uj. To je asi posledná kvetina, s ktorou by som chcel obchodovať. Á, tam je viac svetla, poďme tam, len asi neprejdeme, jedin tady to nejak. No. Ten tak zamračený mňa pozeral. Boli sme už aj v nočných uličkách. To bol masaker, tam bolo zakázané kamerovať, ale to bolo najdrsnejšie miesto, aké som kedy v živote videl. Ten ťa sotil? Či sa mi to zdalo? Adam, jak sa ti zatiaľ páči Flower Market? Čo? Si zostal nejak v šoku? Nepočujem ťa vôbec práve, čo hovoríš. Čo? Že ťa nepočujem, čo hovoríš, jak ľudia, jak tu kričia stále. Ja? Čiže trubenie vystredalo kričanie. No. Aj tu je polícia. Kde? Pred nami policaj. Ten došiel kúpiť ale kvetiny, že nie? Pomočnej. Aha.
Tam niekto spí. Volá sa to Hugerová rieka, či jak som to hovoril? Hugo? Hudson River. Poďme pozrieť ešte tam do toho stredu, tam bude viacej svetla. A... Nechceš ísť tadeto? No keby si potreboval vši vybrať, tak môžeš zastaviť. Sa robia vrkoče. Nie, ono vybra vši. Myslíš? No je tu chudoba, no. No. Vence. Máš na takéto miesta? Čo mám rád, akože spoznať kultúru. A to asi patrí k tomu. Ale vidíš, ako málo im stačí k životu. Viete, psíky sú tu také zničené väčšinou. Bez života. Utrápené. To vyzerá, že je predávaný. To je lat? Tam sa seká lat. To je ten lat, ktorý nechcete mať asi v kole. To smeruje aj tam dole pod most, že? Aj tam pod most sa dá ísť. O, hej, to je prechodné. Ideme sa tam pozrieť. Zatiaľ musíme zaklopať na dvere, sme tu druhý deň a ešte by sme mali nejaké prehánky, akože ja mám prehánky, ale také štandardné azijské, zatiaľ som nechytil tie indické, čo je super, no. Tu keď chytíte otravu jedlom, to je zas týždeň, dva v mukách. Oni nosia, preto je to toľko novín, lebo oni v tom nosia tie kvetiny. Mám pocit, že ma niekto oplul, poďme rýchlo. Čo raz? Niekto ma oplul zhora. Poďme rýchlo, pak. Niečo na mňa kvaplo. A voda to nebola, si myslím. Nie to je tento kvetinový biznis, no. Mňa ja zaujímavé, kde to pestujú. Viem, že v Európe sa najviac pestuje v Holandsku. Jaká rozbitá budova. Čo? Nechce sa ti sám do tej tmy? Ešte nie, pozerám, na druhej strane asi nie je nič také zaujímavé, že aby som sa možno presunul aj do toho slamu. Adam, sem doniesol v tejto obrovskej taške, čo tu tam máš? Ešte, kúpil som také slovenské keksiky, sladkosti, rýzatka, tak pôjdeme to tam rozdať deťom. Také čo, sladkosti asi nikdy nemali, tak my spravíme im radosť. Skoršieho Mikuláša. Jeden si ale aj ja uchmatnem, pretože som ešte kávenky nemal už 3 roky, alebo koľko. No, asi ideme naspäť. Tak to bol Flower Market. Najväčší Flower Market v západnom Bengále. Vy utečeš telefónom. Kde je ten, čo ma oplul? Poď sem, kamarát, nájdem si ťa. Včera sme boli v buddhistickom chráme. Nemohlo sa tam kamerovať. Strašná tlačenica, museli sme sa vyzuť. Nohy sme mali špinavé, jak hovado. Potom, keď sme vyšli z chrámu, som si chcel umyť nohy. A o ničo nemôžem si vylievať na ne tú vodu, lebo to je svätá voda, že s ňou sa iba ruky. Hello, že s ňou sa iba ruky umývajú. To asi dopravu taxiku nejakého, ne? Odveze, hotovo. Kam, ja neviem. Čo do nejakého slamu. No tak povedz mu. No dobre si on bude rozumieť. Is English. You speak English? Boliere. Are boliere kaha jana? Áno. English. Malé šteniatko, pozeraj, chudák. Ledva ide. A to sú tí falošní žobraci? No, našli sme ďalších, akože je tu veľa falošných žobrákov, že oni sú pri, ležia na ceste, tvária teda žobru, ale popri tom
vidieť, že majú všetko čisté, vypraté. Dokonca im to aj voní, som zistil. Vráťme sa k tomu chrámu, takže donútra sa nedalo kamerovať vnútri. Celé to tam bolo iba rýchlo odovzdaj tú kvetinku a teraz nám daj peniaze. Boli tam nejaké fúr, na každom mieste niekto žobral. Asi tri stanovišťa, alebo tri také, kde odostávali sa tie vence. Tam vždy chceli one, že každý dajte po 10 eur, v podstate nám povedal, že tam máme dať, ne? Ale kámo, tam bol extrém, tam boli že dva druhy ľudí, že jedni tam pýtali, že daj nám peniaze a bude tvoja rodina šťastná, a druhá bola, že daj mi, lebo nemám. No, to bolo akože, a pískali tam pišťalko, ne, tade to rýchlo, chod, tade musíš, teraz rýchlo, už tu dlho stojíš. A oni chceli, aby tam tí ľudia rýchlo iba odovzdali peniaze, prakticky odišli. No, katastrofa. Moje koreniny. Toto korenie tu cítim všade. Aha, ďalšia šteniatka. Ježi, hauko. Jak ti pozujú? Jaký sú špinaví, no. Thank you. Fuj, no to už to smrdí. Oni palia odpadky inak na ulic. Aha, za nami ide. On chce, aby si ho zobral. Neby som si ho zobral, kebyže môžeš do letadla, kamoško. Čo je toto? What is this? Čo to je? Paprika, podľa mňa. Paprika? Chili? No, to je paprika. Nevedia po anglicky tu niektorí. Bola to paprika. Bola? Taxikári majú väčšinou biele auta a majú tu aj tie žlté staré. Išli sme žltým. Jaj, teraz som si spomenul, čo som sa povedal, že už sme rozdávali nejaké veci a to bolo vo večernej, veľmi dospeláckej, najdrsnejšej štvrti, aké som kde bol, tak tam sme kúpili alkohol. A teraz vám púšťam šot, ako to dopadlo. Extrém, extrém. Fľaša alkoholu stala 1 euro, kúpili sme 20 fľaš a rozdali v bare. Kamošku! Toto je tvrdý alkohol, jedna fľaška a kúpili sme 20 fľašek pre one. A ideme rozdávať. Pozrite, ak idú na to. Everybody good. To je brutál. Zrazu je tu 50 ľudí. Ty vole, smrdí to so šťankami. Toto je nočný život v Indii, dámy a páni. Zmizlo 20 fľašek jak nič za asi 21 eur. Jedna fľaška stojí euro. Your dog? This dude? Give, dáme mu chalaňovi, pozdravil ma. Okay, okay. For you, no problem. Thank you. Happy school day. What do you sell? Arašidy, aha. Ok. I buy food for dog, you have? Ja. For dog? Ok. On mu dáva čipsy, on tu nemá psie. Chips. This chai? Hey. This is chai? Hey. Ok. Hello? Share, 20. Yeah. 20, take 20. 20, you. Yeah, thank you. Aha, keksiky. Ideme? Thank you. Ideš rozdať keksiky? Idem. Počkaj, dáme, Dido. Mi sa tešia. Sweet. From Europe. Yes. You want try? Thank you. Daj aj ním. Aha. Koľko detí? Anko, lego.
Počkaj, počkaj, každý máte už jedno. Ty máš, hej. For you, for you. It's from Europe, my country. Yeah. Yeah. Kakao, kakao. Poďme. OK, we go, we go. Toto som musel rýchlo brať taxi, this taxi. Premiesňovať, lebo... From Europe, Europe. Europe. Good, good. Is good, good? Try, try, good. Yeah, yeah, OK, OK. Takže indické kávenky, kámo. Bye bye. Koľko kilovú krabicu si si musel zobrať? Na, akože letisko. 7,5 kg to malo dokopy, keď mi to vážili na váhe. Tak uvidíme, no. Rozsyp to tam. Rozsypem to tam, to otvoril, lebo takto mi to vytrhnú aj z ruky. O, to čo? Horálky? Nejaké mini, ale. Jedny kamenky a jedny horálky si ja zoberem potom. Jasne. Toto sú krásne facocké železné taxíky. Tento konečne nemá ventilátor pri hlave, lebo to som si vždy buchal hlavou ventilátor. Už sme jedným takýto išli. Ten hovoril koľko, že má toľko rokov čo ty? 43, no. 34. No, 34, tak. No je 43, až neviem, koľko. 34, no, si ma zmiatol. Oni nemajú klímu, nemajú... How old this car? How old? Daj mi lizátko. Aj toto musíš ešte rozhodnúť. Čo horálka. Daj babe horálku, táto ešte nemala. Ja som jej to cez kloch chcel dať, tá sa hambila. Staršie babi už sa hambi. Go, go, go. Okay, okay, okay. Go, go, go. Dobre. A utahaj. Tento nevie po anglicky. So, how old this car? How old? English, no? To budú vás všetky tak isto, to bude mať medzi 30 a 40 rokov. Ľudia tu spia normálne na zemi. Akože tu je to norma. Ja som, keď som mal trošku ipite, sa priznám, že ja som si tiež skúsil lahnuť. A vtedy som zistil, že to je fake žobráčka. Že ona si vymyslela to žobranie. Všetko čistúčké, bavlnka, proste ako keby niekde bývala. Ale nechcel sa jej robiť tak v pohodlia, že si láhne. A dobre sa mi ležalo, taký vánkuš tam mala. Tak toto je asi vec, ktorú ja nepotrebujem zažiť inač. Musíme to poriadne. Veľa tu toho je, no. Som kúpil nejaké zvláštne, malé nechtiac. Nebojdeš, ak ich bude viac na rozdávať. Tam ide o to, aby to ochutnali. Tie budovy rozbité. Netuším, kam ideme. Ani ja. Sonogači, štvrt Sonogači sa to volá. Ne, do Sonogači ideme? Hej. To vieš, ktorá je? Nie. To je tá dospelácká hambatá ulica, tá najhoršia, kde sme boli. Fakt? No. Tam druhýkrát tam ideme niečo rozdávať. Uvidíme, či cez deň je taká nebezpečná, respektíve čudne vyzerajúca ako aj v noci. My sme tam boli v noci, ale to sme mali so sebou takého lokálneho sprievodcu, ktorého sme spoznali počas kupovania SIM-karty. Miestneho gajdu. A ten nám povedal, že určite tam nemáme chodiť sami. To bol tiež iný príbeh. Potom ho nejakí policajti tam boli, asi 15 policajtov a normálne mu dali facky. Povedali, že to je skémer. Takže celé to bolo čudné, no. No a tu v Kalkate máte niekoľko náboženstiev. Hinduizmus, buddhizmus, moslimov to máte, čo je islám. A videli sme tu aj kostoly. No, je tu aj kresťanstvo, síce je ho strašne maličko, ale je. Mám pocit, že už sme veľmi blízko, aby tieto kolenice tam boli. Môžeme sa ináč previesť aj električko, že to je tiež zážitok.
Často keď idete tými autami, máte otvorené okno alebo taxi motorkami, tak cítite moč. Strašné smrady močové. Čaj, indický čaj. Nejak to je tá ulica, kde ti hovorili, že nemáme natáčať, to sú nagači. Že tam je zákaz videa a každý ti to hovoril, ale my tam ideme teraz točiť. Ale to je možno ulica, vieš, tam je aj ten slám veľký, že Sonogači slám. To je asi možno iba nejaká štvrť. Mne tu inak príde, že všetko je ten veľký slám, popravde. Mestná sprcha, no, pouličná. Asi už sme tu. Poď, žije? Koľko? No, 200 chcel, ale počkaj, neviem, že správne kam, lebo ja som chcel ísť rovno do toho slamu. Tam sa mi páči, že má napísané, že zaplať iba to, čo je na displeji. Ten displej. Ha? Že chce pre deti svoje, tuším. Thank you. Že aj on má nejakých malých prckov. Niekto mi volá zas. A všade sú tu muchy. Hop. Tu si ináč takéto miestne kúpeľne pouličné. Tam sa môžete okúpať, osprchovať, umyť si zuby. A je ich tu viacej. A je to nepríjemné, lebo keď tam mierim kameru, alebo všetci na mňa pozerajú, všetci. A to asi nebude len kvôli kamere, ale aj kvôli farby pleti, vieš, sme pre nich cudzí. A asi zaskočený, že čo tu robíme. Jo. Ak sa nemýlim, tak istý čas svojho života tu strávila aj matka Teresa. A videl som týchto pamätníkov jej už niekoľko, mám pocit. A to nie je zase ten istý. Tu si umať kavičku. Dáme si kavičku v reštaurácii? Tuto, u chlapca. Kofi. No, he kofi. No. Ďalšia kúpeľňa pouličná. Musíme ísť do kaviareň, kde budeme mať kľud, nebude furt za nami niekto chodiť. Kde môžeme popozerať, kam ideme. Posprchovať sa nejdeš? Jaj. O chvíľu. Tak spárno. Najprv sa najeme a dám si kávu. Adam. A-D-A-M. A-D-M. A-D... Adam. Adam, yeah. Adam like Eva. Aha. Adam Eve. Eve Adam, yeah. Original human being. Acha. Yeah. Kámo, už mi dáte na nervy. Už si tu minútu. Dali sme mu dve čokolády pre deti, tak je šťastný. A aj holuby majú jedlo. Which way? This way? This way. And left? This way. Go straight and then turn right. Turn right. Go straight and turn right. Okay, thank you. Thank you. Bye. Go straight and turn right. Pozor. Okay. No, cez túto cestu prejsť. Aj strnky, no parking.
To je ďalšia kúpeľňa? Ne, toto vyzerá na fontánu. Toto je sušiareň iba. Dokonca aj svetlá má tá fontána. Len niekto si tu suší veci na nej. Čo? Ahoj. Sa robí ryža. Taký reštauračný kúčik jedalenský. Lokál komuty, obchod. Hello. Which country are you from? Slovakia. Slovakia? Yeah, Europe, Europe. Europe. Nájdeme. Hľadáme kaviareň, potrebujeme nájsť nejaké miesta. Živé miesta. Nie, že toto nie je živé miesto, ale sme na nesprávnom mieste, kde sme, ja neviem, kde sme, ale tu sme nechceli byť. A potrebujeme niekde, kde nás nikto nebude obťažovať, potrebujeme si niekde sadnúť, dať trebárs kávu. Najkľudnejšie miesto vyzerá nemocnica, kámo, tu. A preto hľadáme nejakú kaviareň, kde kľud, budeme si googliť, čo potrebujeme a tak ďalej, no. A toto sú typické Indovia, fur plujú. Fúr niekde plujú. Smrady nejaké šeliaké. Aha, vieš, že to je obrastené. Sugarcane. Niektorí ľudia tak nepríjemne na vás pozerajú. A tam je policajt. Práme to takto, kámo, že ja to... Vygooglíme to tu, tu je taký menší kľud. Do normálne do prekladača indického, že my sme chceli do nejakej proste chudobnej štvrti. Aha, aký dom. Z tohto domu pozri, aké stromy tu rastú, kríky, všetko. Wow, to som ešte nevidel snáď. A zase odplul typek vedľa mňa. Ideme prvýkrát vyskúšať cestu metrom alebo si pozrieť, ako vyzerá v Kalkate metro. Indické. Som vedavý, jak si to prečítame, keďže ja po indicky neviem. Už sme mali plán, že poďme teda sadnúť do nejakého 4 alebo 5 hviezdičkového hotela na kavu, nech sa ukludníme od toho trúbenia, plutia, kričania a neviem, ešte niečo mi tu leze na nervy. Smradov, močových a všetkého. Pýtanie peňazí hlavne. Aj pýtanie peňazí, ale prišli sme na to, že najbližší 5-hviezdičkový hotel je asi 5 km odtiaľ, to napriek tomu, že sme v centre. Jak by povedal Separ, som chodiaci bankomat. No, to mám pocit, že sme. Nazývajú nás tu Mr. Dollar. Poď vypýtať, že Park Street. Schválne, koľko to bude stáť. To je nička, on to bude hádia. Nie, počkaj, Park Street či Park Hotel, či jak sa to volá? Asi Park Street, no. Čo môj, než ďalej odo mňa? Si ho nehal prejsť? No nie, stál za mňou a chce sa mňa vyvačkoval, tak. Aspoň, že održujú odstup, jak v banke, sa mi to páči. Pozri. Meter, že meter. On sa ho dotýka, no. Ale to bude asi syn, nie? Nemyslím si. Oni nemajú problém s tým osobným priestorom. Aj tam všetci tak, oni tak všetci tak blízko k tebe prídu, že? Tak nebol to syn, ale oni to tak stojá. Madam, I need two tickets to Park Street. Park Street. Two tickets to Park Street. How much? Koľko? To asi 2 rupie asi, kámo, myslím. Aha, 20. 10 stojí jeden, no. A čo s tým? A where is? This way, this way? Čo povedala? Nevie. Kámo, 20 to stalo. Jeden stojí 10 rupí, no. Drž, dám ti 10 rupí, vám musím rozmeniť. Zasa tu vykrikuje. Niekto išiel si na černo. Zasa tu vykrikuje.
Left. Tu? Tuto, tu dole, až na ľavo. Mozaiky. No, takže ako vyzerá kalkátske metro? Ja som bol v akých metrách? Londýnske, tokijské, kalkátske, budapešťanské. Čakal som, že to bude horšie, no, zatiaľ. Tu sú trošku ľudia na úrovni, mám pocit. Aj tá partia tých chalaňov, tam tie košielky, už také farebnejšie, není to všetko špinavé. A pozri, majú tu aj telky, poď, prejdeme sa. Čo to nám ukazujú za reklamy? Skákanie na posteli. Koľko stojí váženie? V Tajsku to stojí 1 bát, toto stojí 5 rupís. Môžeš sa odvážiť. Nemám problémy, nemám vôbec mince. Ventilátor tu je tiež. Ide metro schválne, koľko tam bude ľudí, ale predpokladám, že menej, lebo toto je finančne nákladnejšie ako obyčajný vlak alebo MHDčka. A hlavne máš dneska aj nedelu, čo hovoril, že je dovolenka, vieš, takže uvidíme. Tak som sa mýlil. A vyzerá to čo? Že ideme taxíkom. Ideme tu. Život je boj, jasné. Tu si naskočíme do stredu iba. No. OK, dá sa tu postaviť. Poď. Nenehal veľa priestoru na stúpenie.